Rekonštrukčná výzva v panelákovom byte. Kam by ste to chceli posunúť celá? Úplne jednoduché linie, moderný štýl s retro prvkami. Začína v spálni. Bude to veľmi zaujímavé, pretože ideme prerábať celý byt, ale v prvej fáze ideme vlastne prerábať kúpeľňu so spálňou. Kúpeľňu by som viac šla do moderného. Farebnosť, aby to hlavne nebola nuda. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17.55 na Jojke.